Takže aký tréning dneska si pripravil, alebo koho ideš dneska trénovať? Dneska má súkromku Marcel Jager, kde sa pripravuje na pyramídu, súboj titánov. A čo tí ostatní? Tí ostatní majú dneska oddych. Dneska makali celý týždeň dvojfázovo, zajtra sú sparingy, čiže dneska je oddych, lebo to by boli hotoví. A čo čaká dneska Marcela, pleca? No, hlavne ho doladiť trocha na lapách a nejaké na dynamiku veci a trošička mu poradiť. Preštudoval som si všetkých jeho superov, čo tam zatiaľ bude mať, okrem toho jedného, čo ešte nevedia, že kto tam bude. Ale myslím si, že ako Marcel má veľmi dobré šance a u neho je ešte tá výhoda, že on ešte vlastne nikdy nešiel na svoje maximum. On má ešte stále rezervy, aj čo sa týka síly, aj rýchlosti, všetkého možného. Čiže on keď to v zápase alebo v tej pyramíde rozbalí naplno, tak chlapci nech radšej to zbalia, nech ani radšej nenastupujú. A čo sa týka zajtrajších sparingov, akých očakávame tam borcov, alebo kto príde si všetko zaspárovať zajtra do Bystrice? To neviem presne, ako dosť veľa ľudí mi ešte dneska písalo, že či môžu prísť. Z Martina by mali prísť, z Prievidze, zo Zvolena, z Čiech nejakých chalani, z Blavy, z Košíc, z Krtiša Veľkého. Dosť si ľudia na to zvykli, na tie sparingy, a ako má to určite význam, lebo tí chalani, ktorí chodia na tie sparingy, v Bystrici sa väčšinou zídu kvalitní bojovníci, tak tí mladí chalani rastú, keď vidia, že aká môže byť výkonnosť. Keď vidia tých ačkárov, že ako frkajú, tak oni sa snažia a potom to vidno. Na budúce vždycky, keď prídu buď na tréning alebo na sparingy, tak vidno, že na sebe pomakali. Pleco, ako chceš? Pesniček môžeš si vybrať. Čo? Another body order. I love you every day. Come and die. S tým vrahom. Dobre, to je koľkotka, 10. 6, to je celkom dobrá. Nie je ovládačka. Strašne som sa smial, to video, keď som videl, z toho rozkoru, čo som tam, ten rozhovor tam potom len nepríš. Aký rozhovor? Ja som si to ani neoné. Dokonca si to nepozeral? Ja som nemal zvuk, ja som nevedel, čo tam hovoríš, lebo ja som si to pozeral cez net. A čo si tam hovoril? No ja podávam tým prostej boty, ne? Ona mi hovorí, že vieš pán? Hovorím, že no, že viem. A potom som si uvedel, že ani neviem. No a potom ona mi dala otázku, teda mi dal otázku, ten moderátor, ne, po rusky. A ona mi to začala prekladať a ja hovorím, že ja neviem, ja neviem vôbec po anglicky. Počkám, ona hotová, že teraz, že čo, vieš? No a potom som tam niečo vykontal, že som sa vyblážal. To nevadí, mal si povedať. Ale pozdravil som Kazán, že hello Kazán, ja som, že dobre. A mohol som to inak, vieš, keď som trošku nad tým porozmýšľal, tak aspoň, že... Mohol si povedať ako tá miska, vieš, ako to povedala? My name is Slovakia. My name is Miss Slovakia. My name is Miss Slovakia. Je? Bye. Poď, posledné sekundy, vakaj. Stop!
Poď ešte dve. Poď. Hop! Pekne si zavri oči, musíš si to predstavovať, ako tie stehná, hej, tam vybuchnú do toho. Poď. Hop! Hop! Už je 20. Díky za 150 rušnakov. 50? Iba 30. 30. 30.